Alo, tiba se nate mikrofon tam, alebo ku mne poď. Máš triezvy, chlapo, hej, dá sa s ním aj ešte. Vyzerá za to. Vyzerá, že hej. Mám tu napísané, že Milan Babirák, Dubovský Ľubo, Parička, Stankovič, Rovný, Markovič a Milanec. Ja som ho predtým pričítal, že Milenec, ale to je mladé, chlapo, no, Milenec. Ráno, keď som ho videl na gangu, tam bol taký široký rozkrok a šikmý pohľad na mňa, ale zdá sa, že slnko spravilo svoje. Dano, som sa pýtal chlapov do obedu, že čo pre nich znamená fujara. Povedz mi ty, ako si sa dostal k fujare. Ja som sa k fujare dostal ako tanečník folklórneho súboru Žiary nad Hronom. Súbor sa volal Hron. No, bolo to pre mňa, ten hlas fujary, niečo neuveriteľné. Počúval som tam doktora Vidu, so synom hrali na fujare, ja som tancoval. Keď som toto počul, tak som si povedal, no, musím sa aj ja na tú fujaru primieť. A ozaj bolo tak, že sa mi naskytla príležitosť tú fujaru dostať tam, čo vyrobil Matúš Nosal na chvíľu aj do ruky. Pokúkával som a začal som sám vyrábať. Neradil som sa s nikým. Na vlastných chybách som sa učil a dospelo to tak ďaleko, že teraz patrí medzi radu starších spolku fujaristov, z úcty kamarátom, všetkým, môžem to toľko to povedať. Piesňou vám privravieť sa chcem. Tak ako hora hučí, či vtáčik v trni šteboce, alebo potok Bystrý, čo z tmavej hory nadol, dolinou tichou žblnkoce. Piesňou vám privravieť sa chcem. Tou piesňou, našou slovenskou, piesňou fujery. Dano Homola s partiou. Thank you.
Ďakujem, že mám pekne hore na svetlo. Bača pod múkom, číta ovce klobúkom, aj na ráta výs 120, to ich bude zavracať. A hore! To sedí. A hore!